Ja vás tu vítam u ďalšieho videa. Dneska okoštujeme novú hru Hero Zero. Napísal mi jeden fanúšik na Facebooku, že by chcel vidieť kúsok z tejto hry alebo nejakú sériu z tejto hry. Každopádne túto hru už skúšal Itachi sa mi zatočiť, ako som tak pozeral, skúšal tiež prvý diel. Každopádne ja v rámci slušných vzťahov na YouTube som mu najskôr napísal, či môžem to teda aj ja skúsiť, keď to chcel fanúšik. On v spôde súhlasil s tým, že ma zoberá do cechu či klanu, že to tam je. Takže ja by som vám chcel túto hru len predstaviť a je už na vás, či budete chcieť sériu z tejto hry. Je to hra veľmi podobná Shakes and Fidget, ale nie to až tak moc, ale určite má nejaké prvky z tejto hry. Každopádne, ako si môžete všimnúť, tak ja vás vlastne prevediem touto hrou. Urobíme nejaké krátke videjko a vy mi potom dole do komentárov napíšte, či chcete pokračovanie. Ak áno, tak to ohodnoťte lajkom, komentárom. No, takže ako si môžete všimnúť, ja budem vlastne reagovať na každý krok, čo sa v tejto hre bude diať. Takže vytvoríme si svoju hrdinu, máme tu možnosť, že nám už sú tu strašne smiešné obrázky, ja som sa včera na tom tak rehotal. Takže zmeníme si nejakú hlavu, dáme si špičatú bradu. Ideme sa na nejaký účes, no toto celkom sedí. Oči si dáme aké. Tu je nejaký Vietnamec. Sice mám zelené oči, ale tak necháme to takto. Obočie. Ojojoj. Ježišmária. No to je celkom fajn. Príslušenstvo to bude asi jasné. Pivo čistý oný. Nerd. Pihnie prosím. Počkať, ja sa vrátim naspäť, dáme takto, dáme si nejaký raťafák. Preboha. To je moc. Kyprasačí rypák. Fakt sú tu strašne smiešné veci. To nie je normálny nos pre mňa, no nechám si tento. Dáme si... tak vidíte, je to proste smiešné. Dáme si takto. Tu je niga. Ne, dáme si takto, dáme si nejaké vousy. No tak určite bolševického kníra si nenechám, no toto už vôbec ne. Necháme si koziu briadku, ideme ďalej. Tak, ja som to vytvoril a hodilo ma to sem. Vítej, demonko LP, sekne si to, ale žiadny kostým, žiadne prístroje, žiadne super síly. Takže, čo tu máme? Aby som začal vlastne s tým, že tu máte vlastne ako keby goldy. Toto sú ako keby houby, čož ja určite nebudem v tejto hre riešiť ani dobíjať. Budem to hrať len tak for fun, pretože tá hra sa nedá tak točiť ako Shejko, že urobíte podzemka a tak. Každopádne je tu strašne veľa vecí, čo sa dá robiť. My tu máme nejakú misiu, tak dáme si misiu. Čo to tu máme? Jasné, to je časová misia, 1 minúta, takže si to dáme. A máme misiu. Každopádne ja sa vrátim zatiaľ k hrdinovi. A tu vlastne máme staty, to je vlastne síla. Toto určuje počet zásahov, ktoré vydržíš. Ja si vypnem tie zvuky. Vypnem veškeré zvuky, pretože to nie je potrebné v tejto hre moc. Takže za 36 sekúnd nám to končí. Toto je vlastne, dokážeš dať kritický zásah. Toto je vlastne, dokážeš sa vyhnúť v súboju. Takže ako za Luka, nejaké vyhnutie asi. Takže my si musíme počkať na misu. Toto je vlastne touha. Tvá energie sa automaticky doplní za 10 hodín 22 minút. Takže my si počkáme na quest. Ja to potom vlastne rýchlo budem ukončovať tie questy ceste donaty, máme ich tu 5. Keď si potvrdíte e-mail, tak malo by ich prísť ďalších 10. Každopádne hru budete mať v popisu videa, takže môžete sa na to sami mrknúť, ohodnotiť to nejako. Tak počkáme si 3 sekundy, 2, 1. Misa dokončená, tak ukáž, čo sa stane. Takže dostali sme 5 minci a 547 skúšenostných bodov. By som bol rád, keby sa nám už aj niečo otvorilo. Tak dosiahli sme druhého levelu. Tým pádom si vlastne za každý level si môžete vyklikať tieto staty. Alebo za peniaze. Takže a to mi ešte nejde. Tu máme vlastne second hand. To je vlastne obchod. Takže dáme si, kúpime si základnú nejakú tú výbavu. Vidíte, že je to veľmi vtipné. Zbraň. Je prodlužovací kabel? Nie, to ešte nie. Tu je zbraň, tento fén. Takže nakúpime si nejaké tie základné veci. Nemám dostatok minci, ty brďo. Ste nejaký drahý. OK, tu je vlastne súboj a liga. Takže tu vlastne môžete superiť proti ním. A s nimi tam musíme ísť, takže OK, tak ja zaútočím, každopádne tento prehráme. Súboj, určite, pretože ten má 30 cíly. No, dali sme ho dole, super.
Získali sme ďalších 5 mincí a vehlas nejaký v svetovom rebríčku, či čo to je. Takže čo tu máme? Výborne, dokončil si úvod. Náš svet potrebuje více hrdiniek a hrdinu ako ty. Dostali sme 5 tých hub alebo niečo. No a tu vlastne sú tvoje hrdinské činy, je ich tu asi milión. Za každý vlastne, keď dokončíte nejaký ten úkol, alebo ako by som to nazval, tak si to vlastne tú odmenu vyberiete. Ja som teraz dostal 14 mincí. A teraz sa nám tu otvorilo už úplne všetko, takže postupne si to dáme. Ja si dám ale ďalší úkol. Trojminútový napríklad, to a stihnem akurát zatiaľ povedať. Tu máte vlastne 4, zbývajú ti 4 jednorázové batérie. Tým si vlastne ten úkol skrátite o polovičku, čo ja teraz robiť nebudem ešte. Takže tu je vlastne, sem ešte nemôžeme ísť, tu je vlastne tréningové centrum, tam si môžete zlepšovať tú sílu a to všetko. Všetko trvá asi 5 minút. Takže táto hra sa dá hrať vlastne non-stop, viac menej. Vylepšený. Tu si vlastne môžete za goldy vylepšiť tie vaše schopnosti alebo niečo, čo to je. Zvyšuje odmenu za práci po dobu týždní o 25%. Tu vlastne... Ja to nechcem vlastne to všetko čítať, pretože to by vlastne dlho trvalo, ale tak určite si to môžete aktivovať. To sú nejaké vylepšenia, sú zadarmo, toto sú už vlastne za tie donaty. Za hobby. No a... Tu je vlastne tým, to je vlastne ako cech, to si môžete vytvoriť, založiť. Tu je vlastne rebríček. Sú tu aj epiky a takéto tie veci, je to sranda, to si môžete kúpiť, to mňa vôbec teraz nezaujíma. Takže prohlili sme si rebríček, takže dokončíme si tú úlohu, dostali sme za to 27 minci. Máme už 50. Takže my sme vlastne mohli si dokúpiť tie veci nejaké, čo môžeme. Tak kúpime si toto, vidíte, taký smiešný župan, je to úplne vtipné celé. Takže máme 31 goldov, dáme si ešte toto, nejakú okúrku nám to dalo na ksich, je to úplne vtipné. A dáme si ešte toto. Takže máme nejaký full build teraz, pohodičkový. Takže za 29 sekúnd sa nám to dokončí, takže ja ešte počkám, odkliknem si tu zase požiť svému hrdinovi kompletný výzbroj, vidíte, tak za každú takúto vec dostanete nejakú odmenu. Takže máme 10 tých donatov. Keby som si teraz aktivoval e-mail, čo si aktivujem až potom, tak by som ich mal už 20. Počkám si ešte na tento úkol a ja ich potom vlastne tie úkoly rozklikám cez tých 10 donatov, pretože to ja nepotrebujem. Osobne mi za tá hra celkom ľubí, je to taká odreagovačka. Takže dostali sme ďalší level. Môžeme si dať ďalšie staty. Ja si dám teraz takto, aby som mal vyššie životov. No a... Idem sa na to, máme tu ďalšiu odmenu, vidíte, dosiali sme level 3, tak nám to dalo ďalšie mince. Ďalšie mince, máme 64 minci, sme úplní pracháči teraz. Minútový úkol, ja to kašlem, nechce sa mi na to fakt čakať. Za tie donaty to vlastne ukončíte hneď a týmto si vlastne dáte na polovičku ten čas. Takže ja to budem rýchlo ukončovať, aby to video nebolo zbytočne dlhé. Takže to sú tie úkoly. Ten bojový úkol nechcem, pretože tam by som prehral. Určite bolo by to škoda toho donatu. Máme len úroveň 4. Takže dáme si zase niečo do síly. Teraz si to upgradujeme za tie goldy, vidíte. Ale ešte si vyzdvihnem tieto misie. Poď, neznáme bolesť. Získali sme ešte aj predmet. Ukáž. Dáva nám plus 24 síla, no tak to dáme hneď. Máme žltý župan, takže tento môžeme starý predať. Ja narobím nejaké levely a potom si pretočím zboží, pretože teraz je to ešte zbytočné. Takže dáme si ďalšiu nejakú misiu. Táto misia napríklad. Teda to určite zaujímavé, určite to skúste zahrať, ja som pri tom včera strávil asi hodinu a pol, čo sa mi od toho nechcelo ísť. Na takom svojom prvom účte, toto som si vytvoril účet, keby náhodou ste to chceli mať ďalšie videá z toho. Takže máme level 5, je to tu fakt rýchlo, máme tu nejakú poštu, takže tu je nejaká pošta. Dáme si dokončiť. Stali sme ďalšie XP, no a ja neviem každopádne, čo je tu ďalej. Tu som si vlastne všimol, že keď dosáhneme úroveň 10, tak sa nám otvorí nejaké ďalšie mesto, kde budú asi nejaké ťažšie questy alebo tak. Už sa nám otvoril ten tréning. Takže tu si vlastne môžete, keď si to dáme, tak ono vám to vlastne zlepší tú jednotku, ktorú si dáte vylepšiť. Každopádne to trvá 5 minút.
toto potom trvá 10, to opakovanie a toto až 15 a ešte dokonca za 2 tieto. Zvláštne úkoly. To ani neviem, čo je to dostupné od level 15, 30, 45, ale je to takto, to sú možno nejaké podzemka alebo čo. Asi je to možné. Každopádne ešte máme 4 donaty, tak by som to nejako... Vy toto ceste... Houby, budem to hovoriť houby, pretože som na to zvyknutý. Dáme si tento, je celkom fajn, za 8 minút, ty brďo. Niečo také ako zviera, alebo niečo na zrýchlenie času som ešte nestihol nájsť. Tak máme tu posledný donate. Čo to je? Za 2 donaty, no to si robíš srandu. Na to ti serem. To je za jeden, ok, takže sme si dokončili ešte toto, dostaneme level 6. No, vyberieme si to. Máme nejaké goldy. Takže asi zajdeme ešte do obchodu. Dáme si nové zboží, toto je zadarmo, ale každé ďalšie máme tu epic. Pozor na to. Ďalšie už je vlastne za jednu houbu. Toto si predám. No a my si vlastne môžeme kúpiť nové veci a ukazuje vám to vlastne, koľko sa vám to všetko zlepší. Takže ja som kúpil nejaké nové bodky. Kúpim si nové toto. Kúpim si tento epic. Galoše. Toto si dáme nové, teraz nám to dalo nejakú masku. Vymením si toto. Toto je asi horšie. Dokončím si ešte tieto veci. Dá sa tu sú strašne veľa vecí na klikanie, to rozhodne vidíte, že tá hra má veľké možnosti. Takže teraz máme nejak takto tie staty rozložené. Každopádne za zbytok by som vyklikal toto, lebo máme toho najmenej. To je tá zručnosť, či čo to je. Jasne zvyšuje šancu na kritický zásah. Tak ja si to nejako vyklikám na 30. Máme si takto. Zvýšime si životy. Vidíte hore, jak sa nami míňajú krásne goldy. Zbytok dáme do síly napríklad. Nemáme peniaze. Ale dokončilo sa nám toto, keď sme si vyklikali na 25 staty. Takže no a môžeme robiť ďalšie úkoly. Takže ja si zapnem ďalší úkol za 10 minút, takže ja to nechám bežať. No a čo by som tu ešte tak vysvetlil, to je asi tak všetko. Sa dajú kupovať tie donaty. To je tá pošta, prečítame. Jasné, to mi vlastne prišla automatická správa z hry. Takže to ja nebudem riešiť. Krajský smielec sa volám. Každopádne vôbec neviem, ako tu fungujú tie veci. Potom vlastne, že čo sa bude diať, keď budem mať level 10, to som ešte nezistil, ale tak uvidíme, či to zistíme, či túto hru budete chcieť ďalšie let's play z nej. Takže ideme 10 minút, asi myslím, že to stačí ako takú koštovku z hry, všeobecne ste trošku mohli zistiť, o čo sa tu jedná, tu je ešte váš profil, tu si môžete niečo napísať vlastne, nejaké poznámky sú tu. No a tu je žiadny tým, tvoje ligové bude, je tu nejaká liga alebo niečo asi, alebo ja fakt neviem. Takže, ak sa vám video páčilo a budete chcieť pokračovanie z tejto hry, pre mňa vyzerá celkom zaujímavé, mohlo by to byť taká rekreačná séria, po boku Shakes and Fidget napríklad, tak jedno, dve videjka týždenne by som mohol zmáknuť. Takže ak to chcete, tak to nezabudnite ohodnotiť lajkom, napísať nejaký komentár. Ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.